Ste ten typ človeka, čo radí ovládajú vonkajšie tienenie na motor a z ovládaču, alebo na vypínač, alebo ešte klasické rolety a šnúra, alebo točenie vonkajších žalúzií na kluku. A teda, kedy je lepšie ovládať vonkajšie tienenie motoricky a kedy manuálne? Niekedy na tých vonkajších špaletách alebo na tom vonkajšom ostení nastáva to, že je tam taký špecifický zlý prístup, vtedy je lepšie dať motorické ovládanie, pretože sa vám nejakým spôsobom neprepchá dovnútra či už šnúra na vonkajšiu žletu, alebo práve na tú manuálnu vonkajšiu žalúziu. Takže určite bude lepšie aj do budúcna, však žalúziu vonkajšiu si nedávajte napäť ani na 10 rokov, dať už motorické na ovládač a máte pokoj, nemusíte nikam chodiť z postele, si odostrete, ale ak ste ten typ, čo ešte má rado rolety na pásik alebo na šnúru, tak si môžete dať aj v tejto dobe ešte manuálne rolety alebo žalúzie. Len u nás vo firme Doner.